Tuto, jak sa to volá? Dá sa povedať, že viac skoro moderný styl Brainrot, ale je to proste styl Brainrot stále. La Supreme combinación. Kokos. Nerýchlo. No proste to sú tie Brainrotové extrémne rýchlo. Zve sa dostal zadarmo. No pád mi nebudem trcať za 2500 robuxov. OK, to som si mohol kúpiť. A na čo, tak budem mať 100 miliónov hneďka. Na čo mi to je, tak budem mať okamžite nič. Škoda. Tak koľko? Šľaký divný Brainrotovia. Ja už potrebujem niekedy vlastne nejako už nakúpiť. Nejakých tých Brainrotov. No, kde som už pozrel, tak, moment. Ale ja som natočil toto video, že chcem si kúpiť tohoto, alebo toto Strawberry Elephanta. Ja neviem, koľko stojí, čo to je taká 20 robuxov, OK. Láva 4 bolo. Prčic. Však som ho predal. Čo je za svinu hnusnú? Som ho tom predal. Neviem, čo to je za kravinku. On neviem, potom hovorím, že na Driony fakt trošku popím robuxy. Kúpim aspoň 100 robuxov. Ale to asi nemalo, to je formalinko. Tak kúpim aspoň 1700 robuxov. To by malo stačiť na jedno videjko by to malo stačiť. Aspoň pre mňa to stačí dosť veľa. Týchto dosť vzácnych secretov. To je nejakých dosť vzácnych Brainrotov. Majú extra veľa. Proste veľa, extra moc. 6 miliónov neuzavol, tak to je fakt bomba, ale. To je proste bomba. Ale ja potrebujem nejakých Dragon Camelony. La Car combinación. Los hotspotsitos. Ne! Čo ti dáva? Ja teraz mňa. Legendárka to mi je na nič. Secret na nič. Počkaj, toto je čo? Ja mám 12 miliónov, to je ako nie je to až tak moc veľa ako minule. Nie je to až tak moc veľa ako. Toto je čo, jestli sa môžem opýtať. Tam nemám miesto. OK, toto sa mi tiež hodí. Počkej, koľko si tým gramov mám? 9 a tento
Ja musím mať na ňo. To prčiť, prečo som to, toto, Losbros, neviem, či je to Losbros. Máme sa vecičky v špiku. To nie je nič. Los traleritos. No, los nubinis pizzaninis, jo. Dobre, toto video už by mohlo aj stačiť a už idem dať na takže plus like, plus odber a na budúci krát koľko mám na budúci krát kúpiť peniazy? Kúpim 1700, ok? Niekedy aj 22 000. Si to dostať 200 eur, ale fakt neviem, či by som chcela 200. Tak sa veľa za Robux iba. Maximálne, čo som utratil, no tak to bolo 22 000. Tak 200 eur som raz utratil, ale možno 2 razy. Ale niekedy dúfam, že nejaká stránka, že najakovať ako Robuxia, takéto. Toto nie je Los Bros. Los Bros, neviem, to nie je Los Bros. No dobre, tak by sme to mohli aj ukončiť. Takže čau.